No a teraz je tu vyvrcholenie. je tu vyvrcholenie. Nie, ale nie je to možno také vyvrcholenie, ako niektorí si by chceli, ale máme. Ale bude to najväčší flex, ale bude to ukáže. Áno. Momentálne by si na to siahol Peťo. Džipn, Gašparík, sídliskový sen z Horných Dolných Vestenic. Takže ja myslím, že na toto bude pyšný ten víťaz, ktorý si ráno bude po vstaní z postele robiť horúce mlieko, gránko alebo čaj, tak si povie, wow, toto je môj životný úspech a toto mliečko si vychutnám, pretože som vyhral šachovú ligu Chess Underground a získaš takýto šmakozný hrnček. Buď som u Chess Ani, alebo som u Chess Ana. Takže takýto parádny hrnček, dámy a páni, budete mať. Čistá brutalita, brutalitný hrnček, som učesaný. Takže hráte o hrnčeky, tam si môžete kľudne, hovorím, ráno si budete vychutnávať na teraske, na balkoníku a proste pozrite sa na to, poviete si, wow, vyhral som 7 súťažných kôl, brutalitka úplná najväčšia. Takže som učesaný, hráme, buď, keď to bude Veronika, tak Veronika bude učesaná, samozrejme. Ale keď to vyhrá nejaký pán, tak bude učesaný. Samozrejme, mne by ten hrnček trošku by ma možno iritoval, spolu s Tošom tiež. Tak, vieš, my sme učesaní stále, my sme učesaní stále. Nepotrebujeme tieto hrnčeky. Presne tak. Ale zase, je to, myslím si, že ráno je to taká pekná spomienka, že si povie človek, že wow, že to som vybojoval, vydrel som tam bojoval proti tej Veronike, som ju tam musel udolať a nakoniec si tu takto zalievam čaj. A samozrejme, nemôžeme zabudnúť. Prvé miesto sa tiež bude podpisovať, samozrejme, zmluvičky. Vy keď budete šachové zmluvy podpisovať s tým Carlsom, Johanssonom, Magnussonom a neviem ešte s kým, tak keď budete podpisovať zmluvy, tak budete vedieť, že druhé kolo, druhú sezónu podporil šachový obchod. A teda Chess Underground, no už to pomaly nebude ani Underground za chvíľu. To my už budeme to, čo musieť trojku pomenovať inak asi. Underground? To bude. To bude nejaký nadground niečo. No tak ešte raz ďakujeme šachovému obchodu za tieto ceny. Môžete prejsť na ich stránku dole pod streamom.